Po mnohých rokoch sa žiaľ najväčšia akcia pre deti v roku nevydarila. Pokazilo ju totiž počasie. Školské ihrisko bolo síce v sobotu pripravené na stovky detí s desiatkami atrakcií, no zývalo prázdnotou. Tak ako každý rok mesto pripravuje 1. júna na model pre deti Žarnovica širokého okolia, bol pripravený bohatý program, teda a ešte stále je. No bohužiaľ, aj teraz počasie ukázalo, ako má svoju silu. No mrzí ma to, ale nič s tým neurobíme. A čo mám informácie, tak sa presúvame do kultúrneho domu. Organizátori sa síce pokúsili hneď prvý od programu zachovať a slávnosť a oceňovanie k 140. výročiu dobrovoľného hasičského zboru v Žarnovici urobiť na verejnosti pod stanmi, no hneď v prvých minútach to pre veľký dáž a hlavne vietor vzdali a presunuli sa do školskej jedálne. Tu potom aj za účasti súčasných, ale aj bývalých dobrovoľných hasičov Žarnovice, pozvaných hostí z územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany a predstaviteľov mesta sa mohla konať už nerušene táto slávnosť. Dostali pamätnú takú medailu na tomuto výročiu s tým, že za tú prácu, ktorú vykonávajú pre naše mesto momentálne a za tú históriu, tí minulí, čo boli, a že všetci prítomní hostia. Boli pozvaní aj starostovia okolitých obcí, ktoré majú aktívne DHZ a spolu s ich veliteľmi. Za príkladnú prácu bol pri tejto príležitosti ocenený celý zbor dobrovoľného hasičského zboru v Žarnovici a jeho súčasný veliteľ Adam Sitár. Nie je to štandard, ale pri takýchto príležitostiach sa to dáva. Dávajú sa aj zástavy, pokiaľ splnia tie DHZ-ky predtým stanovené, čo boli stanovené pravidlá. Ale samozrejme, to nepatrí len mne, tá medaila, hej, je to poďakovanie pre všetkých členov, lebo zase keby som tam zostal sám, to nemá význam, lebo by som sám tam veľa nespravil. Medzičasom sa ale celý program Medzinárodného dňa detí presťahoval do a pred kultúrny dom. Improvizovanie vo vestibule fungovali workshopy a maľovanie na tvár, vonku zase záchranné a policajné zložky. Niektoré časti plánovaných aktivít a programu sa museli zrušiť. Keď sa začalo vlastne o jednej, tak vtedy prišla taká najväčšia prítrž Bračien a vtedy mala vystúpiť základná umelecká škola so skupinou pod vedením pána učiteľa Dalibora Zmoraja a aj vlastne pod vedením magister art Katky Šťastnej, čo mali tanečníčky, ale bohužiaľ teda sa nepodarilo, ale boli naozaj napomocní. Aj prišli, aj sme komunikovali, ale potom sme sa zhodli, že by to bolo nebezpečné pre všetky strany. Za to v kultúrnom dome pod strechou, síce v menšom, už mohli pokračovať na plánované animačné aktivity, vystúpenia pre najmenších, ale aj naše mažoretky z centra voľného času. Pekne sa nám páči, no. Len lepšie by to bolo vonku ako tu vnútri. A podľa vás sa ale napriek tomu zlému počasiu zvládli organizátori, že to dali teda do kina? Áno. Počasie, najmä. Lebo jednoducho to počasie, keď není, tak môžete hocičo organizovať a inak to. Vynašli sa podľa mňa veľmi dobre. Očividne to nevadilo ani deťom, aj keď prišli o nejaké atrakcie, skákacie hrady a stánky. Aj tam, kde na ihrisku, len tam už to zrušili, tak to dali sem. A páči sa ti, že je to tu schované? Áno. A na čo sa tu ešte dneska tešíš? Že ten náramok. A pôjdeš si aj dať malovať na tvár? Už som si malovala lovky tuto na ruke. Dneska si sa rozhodli tuto byť v tých otvorených dielničkách? Áno. A išli ste rovno sem, alebo ste išli aj na ihrisko? Rovno sem. A boli ste sa pozrieť aj na programe? Áno. A páčil sa ti? Áno. Popoludne pre deti ešte vyvrcholilo príchodom známych rozprávkových postavičiek, no a napriek dažďu aj tradičnej pene od hasičov. Najprv veľmi rozpačito, ale potom si aj rodičia povedali, že aj tak sú mokrí a deti sa v pene vyšantili do sitosti. Bolo to vlastne tak tradične mienené na tú základnú školu Fráňa Kráľa, ale počasie nám teda nevydalo tento rok, mali sme doteraz naozaj šťastie, tak asi prišlo rád na nás. Ale teda sme promptne reagovali, aj keď niektoré v podstate tie programy, súčasť toho programu sa nemohlo vlastne kvôli počasiu uskutočniť. Ale tak či tak, ďakujem všetkým zúčastneným, ktorí, čo len sa chceli podieľať, ale to nevydalo a naozaj tí, čo tu boli, že nakoniec tie deti boli šťastné, ako môžete vidieť za nami, že vlastne sa to nakoniec aj všetko podarilo a možno aj prestane pršať dneska.